Tak, je to tak, dámy a páni. Ask Satoshi sa mení na Bullmastera. A v podstate dnešným spajkom mení sa ten môj celkový sentiment toho, že či vlastne sme dali ten bodom, alebo sme nedali. Tak to, čo vidíte v podstate nadpise, je pravdivé. A proste Milan sa rozhodol, že bude premýšľať inak a zabudne vlastne na to, čo hovoril za posledné mesiace. Alebo vlastne ani nie. Snažil som sa byť veľmi vtipný v tomto momente a zahodiť všetko za hlavu a použiť poprvoaprílový vtip na vás všetkých, ktorí to sledujete a prišli ste pozerať. Tak dúfam, že teraz som vás nenaštval a neroztýril som vaše predstavy o tom, že Milan by sa náhodou zo dňa na dňa zmenil na veľkého býka. Proste dlhšie som to nevydržal a toto moje malé klamstvo, takže prepačte, prvú aprílový joke odo mňa. Už začínam hovoriť. Tomáš Paca, už som si chcel písať, že si sa zbláznil a vypnul to. Bol to marketingový ťah z mojej strany, hej, a samozrejme svoje predstavy nemením. Stále trvám na tom, že BTC proste je v bearish fáze. Stále si myslím, že to, čo proste vidíme teraz, ani nás ďaleka neskončilo. A Martin mi to krušina tiež skoro zožral, tak preto sa rovno pustím do toho, že ako to teraz vidím a tie základné indikátory, ktoré som v podstate sledoval, alebo skúsim aj vysvetliť ten priebeh, ako to napríklad vnímali veľkí tradery a takisto ako to vnímal a celý Twitter a skúsim vám to proste nejako vyobraziť. Pretože v okamihu, keď sme v podstate a môžem teraz vychádzať z toho, čo teraz vidím pred sebou, tak od samého začiatku vlastne, ak som začal kresliť a používať Fibonacciho časovú postupnosť, tak vždycky to relatívne vychádzalo plus minus kosinus na danú časovnú úroveň, ktorá vlastne bola prečiarknutá doslova, tak jednoducho prichádza tam k zmene pohybu alebo nejakému prudkému pohybu. V tomto prípade to bolo smerom nahor. Čiže misia splnená prakticky z podobné úrovne 3900 a že to bolo o 3 týždne neskôr. Sme sa odrazili a dali sme obrovskú pumpu smerom nahor. Tá pumpa, aby ste mali predstavu, tak to je v podstate veľmi krátke sviečky. To je hodinová pumpa, čo Bitcoin aj málo kedy vôbec ukazoval v minulosti v tak silnom markete, ako bol bull market. Takže toto si proste zapísať do hlavy a pouvažovať nad tým, ako veľmi je takýto pohyb dôležitý, aby vytvoril doslova základňu, pretože bull market môže prísť. Alebo či vlastne je to vôbec s tou racionalitou, či to je organické, či to je vyrovnané, či to je prírodné, či skutočnosť to, čo teraz vlastne vidíme, čo sme videli dneska ráno, je niečo, čo môže považovať, že OK, tak proste bottom is in a ideme smerom nahor. Nesúhlasím. No, tak to vlastne vyzerá ten pomer, ktorý doslova. Ak teraz si dám refresh, tak asi mi toto už obnoví tú datovú štruktúru, ale vidíme, že prakticky aj na hodinovkách ten pomer longov a shortov vynecháva, robí tu vlastne gapy, čiže bolo to veľmi prúdke. Osobne ma zaujíma vlastne ten pomer zhruba tých 1,7, vychádza to teraz viacej, ktorý by mohol byť tak likvidačný, preto by sme sa mali proste palivo nadol. Môžem teraz hovoriť v podstate o nižšej úrovni, 1,6, 1,8, niečo, čo ma proste teraz zaujíma a sledujem. Potrebujeme palivo smerom nadol a terajšie palivo je presne také palivo, keď idete do kancelárie kolegovi, a ktorý vlastne kolega sa vás snaží presvedčiť o tom celý čas, že proste 3000 je bodom a o technickej analýze nevia nič. Praktický fundament nesleduje a vychádza len taký zo svojich tých hopium presvedčení a vidíte, jak ten má otvorený coinbase a bude prasne prakticky kupovať na ďalšom high. Hej? Takže práve v týchto momentoch sú ľudia, ktorí proste otvárajú coinbase,
čo si osobne ja neviem logicky vysvetliť, čo doteraz vlastne robili 4 mesiace. No a s tým súvisí vlastne celkový ten sentiment na Twitteri. Ak ste to sledovali pozorne, tak ste mohli vidieť, že každý jeden trader sledoval hranicu 4000, 4200. Každý jeden, poviem vlastne, že štangaz alebo nejaký krypto senior vlastne hovoril o tom, alebo dosť veľká populácia aspoň môjho Twitteru a Bitcoin vlastne maximalistov pumpovala Bitcoin svojim presvedčením, že jednoducho musíme teraz ísť smerom up. Až veľmi prehnané presvedčenia o tom, o čom vlastne samozrejme opäť, keď sa vrátime ku klasike, tak hovoríme fear and greed. Tam to je proste jasné vidieť. Ten refresh tam príde vlastne až neskôr, až zajtra. Čiže my prakticky dnešnú pumpu, ak sa teda na to pozerám správne, dnešná pumpa, ktorá vlastne bola 12 hodín, moment, to máme 1, 2, 12 hodín, 16 dozadu. Bolo to vlastne tesne na úrovni vlastne zohľadnenia chamtivosti. Ale prakticky sme teraz zasa opäť vysoko. Hej. 60, včera 62, dnes 60. To mi nejako nevychádza, či ten grid tam prakticky asi nebol zaktualizovaný. Čiže tá chamtivosť je tam fakt obrovská. A teraz... Jeden extrém priťahuje druhý, to znamená, tak rýchlo ako sme išli hore, môžeme ísť tak rýchlo dole. Plus by som chcel pár ľuďom vlastne vytmaviť to, že ja som nikdy netvrdil, že proste Bitcoin musíš na $1000, alebo nikdy som netvrdil. Ak som to tvrdil, tak som to vysvetlil ďalej, že vždycky ide na nejakú pravdepodobnosť. Trader nerieši nič iné ako pravdepodobnosť. Preto aj 1000 vlastne hranica teórie Hyperwave. 1700 je napríklad moja hranica ešte spred $6000, čo je vlastne prakticky 4 mesiace dozadu. To ak sa budem vlastne mýliť, tak hádam, niekto, kto má akože trošku súdnosti, mi nebude akože dávať za zlé, pretože nikto nevie vyvešiť budúcnosť za 4 mesiace dopredu na dolár presne, ako si to niektorí môžu myslieť. Takže ide čisto len o pravdepodobnosti a ďaleko podstatnejšie je to, ako ten trh sa vlastne bude správať. Aký tam bude vlastne dopyt, kde bude vlastne ten zlomový okamih, kedy všetko pustíme a zároveň zoberieme naspäť. Hej? Teda od tých slabých rok k tým silným. Takisto bola otázka, že čo by sme ale v skupine, alebo ja by som považoval za ďalší bullrun, ktorá hranica je taká kľúčová. Hovorím zhruba 8000. Hej? Tiež to nemusí byť vôbec podstatné, nerelevantné nasledujúcich mesiacoch, pretože s tým trhom sa môže stať prakticky čokoľvek. My môžeme vlastne pendlovať medzi nejakými moving averages, my môžeme mať možno nejakú silnú fundamentovú správu, ktorá vlastne úplne vyzmizíkuje to, čo som povedal včera. Myslím teraz metaforicky. A keď teda včera, alebo respektíve dnes, hovoríme o tom, že Bitwise venek ETF vlastne bolo presunuté. Neviem, či to bol vlastne 1. aprílový vtip, ale niekto vlastne uverňoval článok, že ETF-ko vlastne bolo schválené a realita bola taká, že 2. aprílový vtip, ktorý není vtipom, že ETF-ko Bitwise ETF bolo presunuté. Čiže opäť tie podmienky na to, aby ETF-ko bolo schválené, nie sú tam. Neexistujú. Čiže Bitcoin stále nie je pripravený aj po tom, čo vlastne prakticky ukázal to, že vie byť nevolatilný. Stále trvá na tom, že proste nové lows. My musíme proste už len takto. Poviem to, že my sme mali šancu ísť od 6000 smerom nahor. Ale keďže sme vlastne 6000 prelomili, sme ukázali slabosť trhu. Táto slabosť aj vytvára predpoklad na to, že nie je tu vôľa ísť rásť, respektíve nie je vôľa na to, alebo podmienky sme si nevytvorili, aby sme vytvorili základ pre ďalší bullrun. Pochopil som z toho, čo vlastne sa venujem počas celého bear marketu technických analýz, a hlavne či už teória Hyperwave
správna alebo nesprávna alebo aplikovateľná na Bitcoin je to, že technická analýza predpovedá fundamentálnu. A to hovorím správne. Že technická analýza vytvára predpoklad alebo píše príbeh pre fundament. Tým technickou analýzou myslím práve tú akumulačnú fázu. Tá fáza, kde vlastne ten jednotlivý aktívum čo najmenej osciluje a vytvára proste zdravý korpus preto, aby vlastne prišli noví ľudia, nové peniaze, aby sme vlastne mali doslova palivo na to, aby sme vystarali na tých 100 tisíc, ako to hovoria všetci. Aj keď to tak vôbec nemusí byť. Nakolika budeš nakupovať, až zistíš, že Hyperwave je BTC blbosť? Držím sa tých 8 tisíc, to je taká hranica, ktorú by som už si asi zatínal zuby a proste si povedal, že 8 tisíc, dobre. V tom prípade by som povedal, že OK, tak si počkám na retracement na nejaký, dajme tomu 7 tisíc alebo 6800. Hej, a vtedy by som začal nakupovať. Stále držím nejaké small caps coiny, ktoré vlastne nechcem teraz spúšťať pri kapitalizácii 20 mega a nižších. Tam vie sebe menší nejaký pohyb na Bitcoin, ako je teraz, s tým spraviť zázraky. Ale tie vyššie kapitalizačné coiny vlastne teraz momentálne buď nedržím, alebo v malých množstvách. Ako som vlastne predával Tezos a budem ho predávať aj teraz v najbližších momentoch, ak tam bude proste vôľa k ďalšiemu rastu. Čo som si ale všimol, to bolo myslím teraz dnes ráno, čo mi prišlo veľmi iracionálne, nemyslím teraz iracionálne spojení s tým, že vôbec Bitcoin nerastol, ale to, že vlastne prišiel taký obrovský rast a alty doslova mŕtve. Hej. Všetko to boli, ak to bol rast, tak to bol rast, aspoň teraz, aby ste mali predstavu, že na čo sa pozerám ja, lebo tá vaša vízia alebo predstavy sú úplne iné. No tu mám takto vyznačené alty, mám tu Dragon, mám tu Green, mám tu Poly, mám tu Sky, Tattoo, Icon, Zencash, hej. Všetko v červených číslach, čo sa mohlo aj akože predpovedať, ale čakal by som aspoň tak trochu nulové percenta, hej, keď teda už Bitcoin rástol, ale nie takéto akože minusy. Príde mi to dosť agresívne voči altom, čiže nevidím tam tú chýba mi tam tá korelácia proste, že BTC pump, alt pump, alebo BTC pump mal pumpa taká, ktorá proste vytvorila podmienky na to, aby proste alty rástli a je to práve opačným smerom. Skôr sa mi tu tak ako vznikajú myšlienky, že sa vytvára piesoček na to, aby malo je všetko dole, hej. Že proste preskakalo sa, vypumpoval sa Bitcoin, respektíve vypumpovali sa alty, potom Bitcoin a teraz vlastne sa púšťajú alty a bude sa púšťať BTC. Posledný pad Gloves. Áno, súhlasím. A s tým budeš byť veľmi opatrný, pretože to musí byť korekčný, ona BTC nemiel retracement od dropu 6000. Ahoj Milan. Jak to rešiš, neviem, máš na to nejako účetní? Kamo, ja nesom daňový poradca. Takéto otázky mi nedávaj. Coinfeather is watching. Neviem, čo je Coinfeather. Veď na strele 10-20%, aké mŕtve alty. OK, tak menu mi prosím, lebo neviem, aké máš alty ty. Tak sa na to podriem. Nie, teraz schválne sa podrieť aj na CoinMarketCap, pretože pozerám čarty, hej, tam vychádzam z toho, čo vidím na čartoch. OK, tak je tu Metaverse, čo úplne akože vykylený coin, tak dobre, ten na 28%. Je tu Nano, OK. Nano, ktoré bolo listované dneska voči USDT. Je tu Bitcoin Trash, OK. A potom tu máme Litecoin, čo má 16%. Tak Komodo, NEM. Všetko to vlastne rastí voči v rámci Bitcoinu, hej, voči, teda respektíve Bitcoin rastol, tak rastie oni, ale je to, sú v princípe v mínuse a nevidím tu nejaký zásadný rast, hej, to by mali byť 40% od hora nadol, ale OK, je to teda samozrejme uhol pohľadu. Cardano 13%. Lamboš,
When Lumber, sir. Kado, no 13%, LTC 16, tak no neviem, no keď BTC dal 22% na tom pajku, spajku, tak OK. Len Lambo, keď bude potom. Myslím, že to pekne vychádza, ako napríklad teraz. Toto bolo zaujímavé, čo som si všimol predtým, ak som išiel na stream, a to bol vlastne 21 mesačný exponenciálny rast. A my sme prakticky teraz presne úplne hitli na tých 5150, čo by mohlo úplne až zázračne fungovať na to, aj keď si všimnete ten moving average, hej, ak to bolo vlastne v minulosti, tak potom sme to šupli dole. A to isté aj tu. My sme vlastne mali na tom prakticky nejaký support vytvorený, ktorý som vôbec nesledoval, ale úplne presne pasuje ako ryť na šerbel. Čiže aj tá úroveň december 2019 presne vychádza. Hop. Tuto, pozrite ten dátum. 16. december 2019, hej. Čiže dajme tomu, že jak sme tu, tak to šupnúť sem. Niekedy v júli. Možno, že skôr. Hop, a tu nahlačať rast. Čiže júl a mali by sme prakticky, a mali by sme august, september, október, november, december, 5 mesiacov. 6 mesiacov, dajme tomu. A 6 mesiacov vlastne akumulácie. Teraz tá súčasná bola 4-mesačná. Čiže prakticky dlhší čas na akumuláciu, potom by bol in, nový low a december zmena vlastne emočného vnímania, čo vlastne prakticky sa týka každého trhu. Je to opäť lukratívne vlastne pre traderov, aby potom vlastne v novom roku, respektíve v tom ešte roku vybrali zisky pred novým rokom. No samozrejme, to je len teória, čiže či to budem... Jan Bartoš, veľryby si akurát nechali vyplniť shorty, vys všechny ty good news a teda všetko súvisí so všetkým, jasné. A áno, a tie shorty, tam budú obrovské likvidácie. Jedna vec, čo som vlastne hovoril o tom, že ten pomer narastol, hej, longy išli teraz hore, len vlastne len kvôli tomu, že shorty išli smerom nadol. A takto vlastne vyzerajú shorty, hej, čiže tie išli ešte nižšie. Longy prakticky nič závažné, tam myslím si, že môžeme čakať trošku odvahy, pôjdeme aspoň sebe na 32 tisíc. A to nám ale môže, máme teraz pred sebou výkly, trvá napríklad týždeň, môže že 2 týždne, a potom si to proste šupneme nadol. Keď tam bude tá vlastne sa sebavedomosť, že jednoducho je tam potenciál na to, aby sme to prelezli no, opäť vyššie. Jednoducho stále nevidím ten hovorím fundament, ale fundament z anglického výrazu, proste ten základ, tú základnú na toho, aby sme proste zdravo išli hore. Stále to opakujem, proste shitcoiny už ani oko nehodím proste po trone. To, čo spravil Justin Sun, jak proste vydrbal s celou komunitou, polovička Twitterových followerov falošná, spraví giveaway na 20 miliónov na Teslu, vyberie vlastne človeka, ktorého vybral predtým a dokonca zahraje to vlastne na storku, že on vlastne nič nemal dostať, len by vlastne upútal pozornosť, nakoniec to auto dostane, lebo vlastne zmanipulovaná Twitter komunita ho podporila. Ak si dáte vlastne auto video, je to celé rozobraté, čo vlastne on spravil, že ten livestream jeho bol zostrihaný a celé to bolo vlastne zmanipulované. Jako už to viac podvodom nemôže zavádzať a napriek tomu, že proste kopec traderov proste traduje Tron a toho blúšiť na Twitter je strašne veľa. Ja nemôžem sa na ten projekt už, aj napriek tomu, že som zatvoril oči niekoľkokrát, nemôžem sa pozerať pozitívne. Je to obrovský hnoj, ktorý sa proste hrá niečo, čo nie je. A čo vlastne robil s Vitalikom, normálne akože zmrt, to je jeden zmrt, ktorý príde na jeho konferenciu a sa mu tam nebude smiať do ksichtu, aký je Tron proste akože super blockchain. No ako ten človek, ten ja neviem, no proste, ale takéto správanie je to len karma, ktorá ho tam proste čaká nad dverami. V podstate, keď niekto kúpi za market vlpný short, tak musí 100% veriť, že to proste hore.
a všetky tie novinky nalhávajú lidem, že začína bullrun. Čiže je to zmanipulované, bacha na to. Jasné, veď to je proste, tu sú správy, to sú premasy, hej, informácie sú premasy. Preto som aj povedal, že tá technická analýza inherentne obsahuje fundament. To znamená, že ak vy vytvoríte správne podmienky, myslím technické, na grafoch, tak vytvárate podmienky vlastne na to, aby cena mohla rásť a tým pádom vznikávajú možné asociácie s tým, že by vás niekto písal o tom, že niečo napríklad rastie a prečo to rastie. Čiže ono to je práve presne naopak, čo som ja samozrejme nechcel pochopiť, preto som aj predal veľmi neskoro počas posledného bullrunu, ale je to práve tak. To sú proste informácie, ktoré potrebujete servírovať, masírovať, ovplyvňovať a konať presne naopak. Za chvíľku ma vypne Facebook, lebo akože Mr. Facebook, by the way, to je tiež na ďalšiu tému, čo vlastne schválila Európska únia, ako sa bude cenzurovať internet. Články 11 a 13, obrovský bordel, čo sa tu vlastne deje v Európskej únii. Ale toto není vlastne politický kanál, tak sorryčko. By the way, brutálna vec, a to je akože chlapci a dievčatá moje krásne. Ethereum bolo na $1400, ale nebolo ešte na takomto pomere longov voči shortom. Ako toto je overleveraged, jak prase. A to sme už videli flash crashe na Coinbase, keď sme išli na 3200, už vtedy to flash crashovalo a teraz tu máme proste 6,05 voči jednej pomer long voči shortom a Ethereum robí čo? Veľký prd. Plus je teraz ešte na weekly na devine, takže toto je sell jak víno. Kebyže mám otvoriť short, tak si môžu, že ešte počkám, že toto spraví a otvorím to niekde na nejakých 190 a shortne na nejakých 40. A dovidenia. Vypuť poistky. A dáme reset. Výborne. Karel Loleček, prepač. Show me the charts, I'll tell you the news. Toto sú heslá, ktoré nevznikli len pre nič za nič. To je proste, jak keď sa povie po slovensky, po česky. Všetko zle je niečo dobré. To sú obrovské múdrosti, ktoré vznikajú práve tejto oblasti, proste v tradingu, v krypte. Ukážte mi grafy a ja vám poviem, aké sú správy. Ak si kúpiš FBcoin, tak ťa nevypne. No ale ja vypnem ten Facebook. Ej, ja predpokladám, že ak tu bude cenzúra centralizovaná z Európskej únie, tak nebudem vysielať na Facebooku, možno že ani na YouTube. Hej, a budem riešiť niečo iné. Kde vidím IOTU? No IOTU vidím veľmi zle, ako všetko ostatné, hej. Pretože IOTka teraz pekne rastie, čo musíme uznať, ale IOTka v rámci nejakých tých moving averages je na tom relatívne biedne. Aj tam nevidel som nejaké zásadné breaky. Pozrieme sa na daily a teraz na daily, hej, na daily sa nám na moving average na 200 nám proste teraz ťahá a sme na 5 z deviny, toto je daily a tu máme 200. Takže typujeme 37 centov alebo 40, možno že vyššie, tu nám bude stopka. A keďže beriem hlavne do úvahy vlastne toho, čo spravil dneska Bitcoin, tak sa nebudem nastaviť aj odkud niekde na tých. Mám tam ordery aj na 3 centoch, dokonca aj na polovičke centa, ale myslím, že to vlastne všetko presuniem tam na tých 5 centov úplne všetky orders. Pretože to keď príde výplach, tak to bude veľmi rýchle. A tam proste chytať, to bude problém. Samozrejme ukáže čas a najbližšie týždne nám povedať, myslím, že apríl, no apríl bude proste kľúčový, lebo teraz v apríli to prišlo, nový mesiac. A jaký kamen? Ukáž tu zadečo? Nie, to nie je kamen, to je iba tapeta. Kúb radšej Madesafe. Madesafe nejaký mám. Ale chlapi, aj o tu akože fundamentálne vidím, sám nie som schopný stíhať ten fundament, viem, že tam proste riešia ten core decide, čo máte vlastne už bez koordinátorovú sieť, čo je obrovský, vlastne prakticky tento k
KL kritérium, ktoré vadilo prakticky každému fundamentalistovi, že IOTA vlastne nebude škálovať, je to centralizovaný shitcoin a podobné argumenty. Pokiaľ vlastne ostane na koordinátor a to bude fungovať, tak to bude mega obrovský úspech. Hej. A to len z malá veci už, ako lokálne snapshoty nehovorím, a toto je vlastne stream BTC, takže tak. MadeSafe mám, no. Tak by sa len spomeniem, keď vás tu mám, ETC vlastne dosť riešim na Telegrame, ETC vnímam ako možný ten bridge, most, ak by vlastne Ethereum neškalovalo, alebo prišlo so škalovaním neskôr, tak verím tomu, že projekty budú preskakovať na najbližší Solidity projekt, ktorý má nejakú svoju komunitu za sebou, nejakú históriu, a to bude ETC. Veď nekomentujem, prepáč Matúš, pretože som ho prestal sledovať. Málo sa o ňom hovorí. Neviem si to nejako vysvetliť. Hej. Ako hovorí, o Vičen to hovorí samozrejme Palm Beach Confidential a tieto zdroje, ale presne som to sledovať, takže bohužiaľ nemôžem ti vlastne na toto odpovedať. Tam skôr aj skupina. Chcel som sa vlastne zamerať na IOTU a to vlastne aj robím, teda budem robiť v budúcnosti. No, už mi ide hlava prasknúť toho, čo rozprávam, tak dávam ešte priestor na rýchle otázky, prípadne ak by náhodou niečo chcel, niekto by chcel vystúpiť do kamery, pretože mal som tu veľmi chytré komentáre a chcem niečo povedať teraz, pretože to je skvelá príležitosť ako dať nejaký druhý názor. Pokúšam sa vlastne o to už asi rok a pol, či dva roky, koľko vysielam, aby niekto išiel do kamery takto náhodne z divákov, tak ak chce dobrovoľník, tak prosím komentár. Bo myslím, že tu mám aj nejakých traderov, tak budem rád, ak sa niekto vyjadrí rýchlo. Medzičasom na Stellar. Stellar som chcel nakupovať masívne, ale všimol som si jednu takú tiež takých kicks, čo spravili, samozrejme chyby sú na to, aby sa riešili. Ale vyšlo najavo, že Stellar mal bug proste vo svojom zdrojovom kóde, ktorý umožňoval generáciu 2 miliard tokenov a bez toho, aby vlastne o tom informovali, proste prišli s fixom a náhodným burnom tokenov. Tak toto je proste taký úplne akože jak sa to povedať, vyfakovanie komunity, hej, alebo proste tých, ktorí ten projekt nejakým spôsobom sledujú alebo uznávajú. Čakal by som transparentnejšie riešenie. Pokiaľ také niečo stalo, tak to myslím, že mali riešiť úplne inak. Respektíve, ako to zaplatať tým, že haha, že nič sa nedieje, akože my tu robíme nejaký coin burn, nebo daj ešte znižujeme supply, lebo sme úplne super čuper. Ale Stellar, ti veci nepoviem teraz, pretože do toho nevidím na 100%. Viem, že majú zaujímavý konsenzus algoritmus, ale to by som sa tu veľmi trápil. Jasné, BitTorrent token, nie, to the moon. Kedy dáme pivo, navarujem Brno. Netuším. Nebývam v Brne, nebývam v Čechách, bývam viac v Nemecku a keď tak som na Slovensku, čiže je tak dosť mne od ruky. A prečo pôjdeš do IOTY až pozdej? Pretože nebudem kupovať za viac, keď môžem za menej. Kam myslíš, že môže dojsť? No, Binance. Binance, dosť zaujímavé prirovnanie na Twitteri, že Binance je proste nový Amazon v kryptosvete. Akože oni dosť na to, že to bol proste len obyčajný RC20, potom to je vlastne nový blockchain, buduje sa na tom vlastne decentralizovaná burza a už prakticky ten token je dosť akože akceptovateľný na rôznych platformách, platobných termináloch a tak ďalej, alebo či už ako samotné platidlo, že teda môžeme hovoriť o tom, že tá adopcia
Binance tokenu stúpa, tá burza nie je malá, a takisto tá inovácia tam jednoducho je, či už to je Binance Jersey, samotný Binance, alebo decentralizovaný Binance. To, že to vlastne niekto používa, alebo nie, je druhá vec, samozrejme ten trh vytvára, je odrazom toho používania, ale v rámci fundamentu akože niečo fenomenálne, hej, ale takým spôsobom ako napredujú, ale dosť sa Binance CEO začal používať také skemovacie techniky, jak Justin Sun, že to tam proste pumpuje, hypuje a tweetuje a chujovinky, namiesto toho, aby vlastne nechal prácu hovoriť samého za seba. Toto je niečo, čo tak akože vnímam negatívne, ale neberte to proste akože úplne že od slova do slova. Nedá sa to ani zďaleka sporadnávať oné so slnečkárom, so slnečkom, Sunom. Takže tam je ten skôr hype akože na mieste, ale predsa len kam môže ísť, neviem, no proste na mesiac, tak ti poviem. Čiže tam nemám, nesleduje ten kon, ten koň. Technicky to nesledujem, hej, akože kam to môže ísť. Vstúpa to až doteraz, 19, myslím, že tam už veľa ľudí naskakoval na 16, na short. Ten volum tam narasta, je prakticky identický a s decembrom 2017, január 2018. Nemyslím, že teraz tam je už nejaká veľká vola rastu, až vôbec nie, ak Bitcoin si to proste teraz šupne nadol, tak Binance Coin, myslím, že odtiaľ to, ak dám nové lows, tak môj taký skromný odhad, hej, tako, že buy očko. Ja si to teraz dám do čartu. A pozrieme sa na to cez Moving Average Sequential ITC. Dobre, tak budem vychádzať teraz čisto z toho, čo vidím v oči BTC. Dajme si sa mi nejaký ten volumový profil. A ten najväčší volumový profil je práve na spodku. V takých dosť vlnách sa to pohybovalo, keď si všimnete, ten vzorec sa tu dosť akože opakuje, keď je teda vlastne v inom škálovaní, ale dosť opakovateľný. A väčšinou išiel vlastne do polovice predchádzajúcej úrovne. Myslím si, že ale za zmienku môžeme hovoriť o tom, že sa vráti na tých 15 tisíc satoshi, hovorím správne. A ja použijem kalkulačku a prepočítam do dolárov. Hej, tak vychádzam teraz čisto z volumového profilu, hej. 0,015. BTC, dajme to 0,500. OK, 2 doláre mi to vychádza. 2,2. Čiže kam môže ísť? Hovorím, teraz má stopku, že dovidenia, na weekly sme 8, na monthly sme 5. Čiže tam vidím skôr, teraz nám príde asi ďalšia sviečka, ktorá keď príde tu na a nebude pod touto sviečkou, tak sa nám vytvorí devina a otvorá sa nový cyklus. Čiže ja by som videl niekde Binance Coin na 2 dolároch. CZ maká 16 hodín denne, tomu to verím, ale pánovi Slnečkárovi a Justinovi Sunovi neverím ani jeho Mekinos medzi očami. Dobre, Jan Bartoš píše, že má vlastný stream o 20.00, tak mu prajem veľa úspechov a zaujímavých myšlienok. Ja sa s vami lúčim a vidím sa s vami pri ďalších pumpičkách alebo pri ďalšom krvácaní smerom nadol. Majte sa krásne a užívajte život. Čus.